Dobrý deň, moje meno je Andrej, venujem sa marketingu viac ako 8 rokov a za týchto 8 rokov som získal veľa skúseností, mám za sebou veľa výsledkov, veľa úspešných projektov a dnes sa s vami chcem pobaviť na tému, ako získať viac zákazníkov a predajov online. To, čo si prvé musíme uvedomiť je, že pokiaľ niekto vidí či už našu reklamu, či už našu stránku, hociaký obsah, ktorý dávame online, prvá vec, ktorá ho musí zaujať je nadpis, preto musí byť pútavý. Je aj také porekadlo v marketingu, že pokiaľ napíšete svoj nadpis, tak ste práve zainvestovali 80 centov z eura, ktoré vkladáte vlastne do svojej reklamy. Je to kvôli tomu, že pokiaľ ten nadpis nezaujme, tak ten človek nebude čítať zvyšok tej správy, ktorú pre ňo máme. Čiže môžete mať napísaný úplne najlepší text na stránke, aký vôbec sa dá vyprodukovať, ale pokiaľ ten človek či už príde na stránku, hej, nemáme tam zaujímavý nadpis, to je hneď prvé, čo ho upúta. Vždycky je to tak, že najskôr pozerá nadpis, potom pozerá obrázok alebo tú kreatívu, ktorá tam je. To isté platí pri reklame. Čiže, čo musí takýto nadpis spĺňať, aby zaujal? Veľký sľub. Hej. Videl som už x-krát aj u klientov, pre ktorých som pracoval, že mali napríklad na stránke napísaný ako hlavný nadpis názov firmy. Toto je veľká chyba. Prečo? Keď firma, ktorá má výsledky, má nejakú históriu, prečo tam nedá napríklad, že namiesto toho, že má tam spoločnosť XY, tak prečo tam nedá napríklad, že dosiahli sme tento mesiac pre našich klientov tieto a tieto výsledky za dané časové obdobie. A hneď by to bolo zaujímavejšie, lebo ten čitateľ alebo ten potenciálny zákazník, keď príde na tú našu stránku, tak vie, čo môže od toho čakať a zaujme ho to natoľko, že chce čítať ďalej, lebo je tam výrazný veľký podnet. Potom výrazný štýl. Častokrát sa stáva, že ten hlavný nadpis je napríklad malým alebo nezvýrazneným písmom. Ten nadpis, jeho hlavná funkcia je, aby upútal pozornosť. No a potom podnadpis. Väčšinou tam býva niečo fádne na štýl, čo tam majú všetci, hej, že robíme to od roku toho a toho, po prípade robíme toľko a toľko rokov, čo je ten istý význam. Nikoho to v podstate až tak nezaujíma. Keď ten človek príde na tú stránku, tak prvé, čo chce vedieť, je, čo z toho mám ja. Hej. Čiže ideálne je spraviť nadpis, z ktorého je jasné, čo robíme a aké výsledky vieme doručiť tomu potenciálnemu zákazníkovi. A potom ten podnadpis to má podporiť. Čiže to môže byť napríklad tá funkcia, akou doručíme tie výsledky. Hej, nejaký unikátny mechanizmus, niečo unikátne pre našu firmu, alebo štýl, ktorým to robíme. Vytvorenie zvedavosti, to je hneď vlastne potom, ako upútame ich pozornosť, musíme ešte stále vytvoriť tú zvedavosť. Hneď potom, ako si oni prečítajú vlastne hlavný nadpis, podnadpis a idú ďalej. Čiže toto vieme dosiahnuť napríklad pútavými odrážkami. Tieto odrážky na to, aby vyvolali tú intrigu, tak musí v nich byť taká otázka, že vlastne ten človek, keď si to prečíta, tak sa bude sám zamýšľať nad tým, že prečo vlastne mám ďalej čítať túto stránku a či ma udrela do niektorých z mojich problémov aktuálnych, ktoré zažívam. Hej. Potom motivácia, prečo. Tiež to je to, čo opakujem stále, hej, že musíme ho motivovať tomu, aby čítal ďalej, to je jediná funkcia vlastne týchto krokov. No a následne opakovanie, čiže nemáme len hlavný nadpis na tej stránke s podnadpisom,
ale tie nadpisy sa opakujú v inom znení počas celej stránky. Identifikácia problému. Čiže toto je, musíte napísať a rozložiť vlastne problémy a výzvy, s ktorými sa potýka vaša cieľová skupina lepšie ako oni sami. Hej? Čiže, čo to znamená? Pokiaľ napríklad robíme reklamu pre ľudí, ktorí chcú schudnúť, tak môžeme opisovať ich každodenné problémy, s ktorými sa potýkajú kvôli tomu, že majú nadváhu, hej, že sa napríklad zadýchajú, keď idú po schodoch do svojho bytu. Ja neviem, sú tam potom rôzne problémy s mentalitou. Hej, sú tam výzvy každý deň, že ľudia sa na nich zvláštne pozerajú a tak ďalej. Čiže tu chcete ako keby prisypať trošku sol do tej rany a zároveň potom premostiť do toho riešenia. Hej, to je tá motivácia kvázi ku akcii, lebo je tiež také porekadlo, že že človek sa zmení len vtedy, pokiaľ je bolesť z problému, ktorý zažíva, väčšia ako komfort. Hej, čiže pokiaľ už mám fakt, že dosť, že jednoducho už to takto ďalej nedávam, vtedy sa zmením. Pokiaľ tá bolesť nie je dostatočná, tak nemám dôvod sa zmeniť. Poskytnutie riešenia, toto je presne to, čiže pre takú rekapituláciu by som povedal, že vy chcete vlastne, vyvoláte intrigu, opíšete tie ich problémy a potom, dobre, oni sú teraz v takom tom štádiu, že dobre, že mám tieto problémy, čo teraz s nimi? A práve vtedy prichádza to vaše riešenie, ten váš produkt, tá vaša služba. Hej, a keď opíšete tie benefity, chcete im vykresliť budúcnosť. V podstate, aby si predstavili to, aký bude život potom bez týchto problémov, ktoré aktuálne zažívajú. A tým pádom, aký bude život potom, ako využijú váš produkt, keď dosiahnu ten cieľ. Následne s týmto sa budú pýtať, že kde je dôkaz toho, že skutočne ten váš produkt alebo služba dokáže pre nich ten želaný výsledok dosiahnuť. A práve vtedy prichádza na radu budovanie dôveryhodnosti a vtedy môžete napríklad, ak by sme zostali pri tom chudnutí, môžete tam dať fotky pred a po. Hej, rôznych klientov, môžu to byť referencie od klientov, schudol som toľko a toľko vďaka tomuto programu za toľko a toľko dní. Môže to byť prípadové štúdie, ocenenia, takže ak som napríklad tréner, v tomto prípade dám tam rôzne školenia, rôzne ocenenia, na ktorých som bol. Hej, môžu to byť, ja neviem, niekedy aj v akom fitku pracujem. Hej, ak je to fitko, ktoré nezamestná len tak hocikoho, je to zase kredibilita, ktorá nám pomôže. Taktiež sociálny dôkaz, ono to všetko spolu krásne súvisí, hej, ten sociálny dôkaz, tu je, že zobrazte loga prestížnych spoločností, áno, môže byť, zobrazil by som loga napríklad tých firiem, s ktorými som spolupracoval, hej, na tom mojom vzdelaní, ale v tomto prípade sa jedná skôr o tie fotky. No, popis výhod, čiže konečné prínosy, vravím, zamerať sa na konečné výsledky, čiže to bude tá pofotka napríklad. To bude to, že opisujeme, že zrazu sa nezadýchate, hej, keď pôjdete po tých schodoch. Zrazu sa všetci vám hovoria, ako ste schudli, ako zrazu dobre vyzeráte a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto všetko im pomáha vytvoriť si taký obraz v hlave,
takú tú vizualizáciu a oni si vlastne predajú kvázi sami. Hej, že toto by som chcel. No a v tomto štádiu jediné, čo nám teda stačí, už je iba odhaliť svoju ponuku. Pokiaľ sa jedná o, že máte taký predajný proces, v ktorom to zahŕňa ešte konzultáciu. Hej, bezplatná konzultácia, úplná klasika, 30 minút, 45 minút, predtým, na ktorej vlastne predávate. A ešte kvôli tomu, že musíte zistiť, že nejaké informácie, či sa vôbec hodí na tento program, ja neviem, či nemá nejaké možno iné ešte ťažkosti a tak ďalej. Čiže táto konzultácia nám presne napríklad objasní tie jeho ďalšie problémy a on sa o nás viacej dozvie a ešte ho treba tak postrčiť. Ak predávate priamo na tej stránke, platí takmer to isté, predstavte si, ako keby ste tam tú konzultáciu mali a to, čo by ste rozprávali na tej konzultácii, tak to dajte vlastne do textu tej stránke. Je ešte na toto jeden trik, volá sa to vrstvenie hodnoty. To je vlastne aj na tomto slajde ďalšie. Súvisí to aj s pridaním bonusov, ale vrstvenie hodnoty je vlastne to, že mám jeden základný produkt. Hej, môže to byť napríklad to chudnutie. Alebo program na chudnutie, aby som bol presný. A ku tomu ešte pripojím ďalšie bonusy, ako je séria videí pre cvičenie doma. Je jasné, že ak som personálny tréner, chodí ten človek aj do fitka, ale môžem mu k tomu pridať aj nejaké buď stretchingy na doma, alebo čo si môže nejaké jednoduché cviky, ktoré môže robiť aj doma, akože keď by mal mať rest day. No, čiže toto funguje ako také osladenie tej našej celkovej hodnoty, ktorú ponúkame. Taktiež je dobré uvádzať hodnotu v eurách, hej, pri tom bonuse, aj keď je zdarma, pretože to, že je niečo zadarmo, neznamená, že to nie je hodnotné. Vtedy sa používa technika vlastne, že prečiarknete tú cenu, napíšete tam, že je to zadarmo a obmedzíte to ešte časovo, ale to si ešte prejdeme. Čiže vieme potom krásne nastakovať alebo naskladať tú hodnotu. Čiže to je to presne, čo som vravel, že máte hlavný produkt, ešte pritom prečiarknete tú pôvodnú cenu, hej, spravíte to atraktívnejšie, toto je teraz špeciálna cena obmedzená časovo. A pretože je ďalšia taká vec, že pokiaľ ten človek, on vie, že má ten problém väčšinou už veľmi dlho. A pokiaľ tú akciu nevykonal doteraz, tak kedy ju vykoná, hej? A pokiaľ vie, že OK, táto ponuka tu bude teraz navždy, že proste ešte si to premyslím, ešte hento tamto, tak zväčša sa stane, že na to buď zabudne, alebo potom pôjde ku konkurencii, nedaj Bože, a tak ďalej. Čiže to, čo chceme spraviť, je ho trochu podnetiť. Presne preto spravíme kombináciu toho, že uvedieme bežnú cenu, prečiarkneme ju špeciálnu cenu a obmedzíme ju časovo. Zároveň časovo obmedzíme aj tie bonusy, ktoré prikladáme. No. A toto sa dá krásne potom zabaliť, že vy vlastne prejdete na tej stránke osobitne všetku tú hodnotu, všetky tie služby, produkty, ktoré mu ponúkate. A na poslednom, kde už odhalujete cenu, tak zhrniete do jedného, tak ako sme to mali tu predtým. Čiže takto to pekne zhrniete celé, uvediete celkovú hodnotu a vlastne čo platia dnes. Hej, že je to špeciálna ponuka na dnes. Naliehavosť a nedostatok, toto som už opísal. Tiež je dobré dodať aj dôvod obmedzenia, čiže každá firma má napríklad nejaký obmedzený počet nových klientov, ktorý môže prijať. Hej, je to tak. Čiže toto nie je o nejakom zavádzaní alebo niečo také, áno.
pokiaľ ja mám napríklad agentúru, tak viem, že za ten mesiac nie som schopný obslužiť viacej ako 5 klientov tak, aby som si zachoval svoju kvalitu tej služby, ktorú doručujem. Tak to tam napíšte. Prečo nie? Hej, a to je dôvod toho aj časového obmedzenia. Jednoducho, teraz sme zainvestovali nejaké zdroje do reklamy, kalendár sa rýchlo plní, alebo produkty, pokiaľ sa jedná samozrejme o fyzický produkt, hej, treba sa nad tým zamýšľať. Ak predávam digitálny produkt, tak je hlúposť dávať množstevné obmedzenie, lebo každý vie, že je to kopírovateľné do nekonečna. Tak pridajte k tomu digitálnemu produktu ako bonus, napríklad hodinovú konzultáciu na začiatku. Hej? A už to zrazu dáva zmysel, lebo však môj čas je obmedzený, nemám nekonečno hodín v týždni, tak už zrazu môžem za jedno pridáte bonus, za ďalšie je to veľmi nízko nákladové a môžete tým pádom aj zvýšiť celkovú sumu, ktorú zaplatia, lebo už sa zvýšila hodnota, môžeme zvýšiť sumu a zároveň môžete pripojiť aj obmedzenie. Hej, a vyvolať kvázi ten časový nátlak. No a dôvody obmedzenia, to som už tiež povedal, nemám nekonečno hodín v týždni. Silná záruka. Záruka je veľmi dobrý nástroj, pretože keď sa nad tým zamyslíte, pri každej jednej transakcii je určitá hodnota risku zapojená v tej transakcii. Hej, preto sa vraví, že dôvera je najpodstatnejšia, keď chcete podnikať. A je to kvôli tomu, že vy to riziko odstraňujete počas celého tohto procesu. Tým, kde sme si vraveli o tých vlastne odporúčaniach, o tých referenciách, o tom, čo všetko robíte. Ale ak chcete, aby úplne že vystúpila tá vaša ponuka z davu, tak dáte im možnosť napríklad, že ak do 30 dní nedosiahneme tento výsledok, tak vám povedzme vrátime peniaze. Ale existujú aj iné spôsoby, ako sa to dá. Hej? My máme napríklad ponuku, že ak do 90 dní, hej, že do 90 dní dosiahneme výsledky, na ktorých sa dohodneme vopred, a ak nie, pracujeme ďalej zadarmo, až kým ich nedosiahneme. Hej, čo zjavne ten klient chce výsledky, chce ich čím skôr, hej, preto je tam to do tých 90 dní, je to časovo ohraničené, nie je to, že, lebo keby vám poviem, že áno, zoženiem vám, ja neviem, 10 klientov, ale neviem, koľko to bude trvať, to nie je moc atraktívna ponuka. Hej. A na konci dňa, aj ak ich nedoručím, tak jednoducho už mi nič nezaplatíte, budem pracovať až dovtedy zadarmo, kým ich nedoručím. Čo zároveň signalizuje tú moju istotu, že som schopný doručiť tie výsledky, pretože ak by som si tým nebol istý, tak týmto spôsobom pravdepodobne skrachujem. No, jasná komunikácia, tak nesmie byť tá ponuka moc komplikovaná, hej, je to také, že väčšinou dobre funguje, keď to dáte prečítať dieťaťu, že a potom sa ho spýtate, že či rozumie, že čo sa vlastne ponúka. No a celé toto má funkciu posilnenia dôvery, čo je jasné. Výzva k akcii a pripomienka. Tá výzva tiež musí byť jasná, čiže on musí vedieť presne, to je to, čo som vravel, že musíme rovnako ako tie hlavné nadpisy, z ktorých je jasné, čo robíme a čo vieme dosiahnuť, tak rovnako musí byť aj výzva k akcii rozosiata po celej stránke. A táto akcia musí byť jasná, čiže kliknite sem, zajednajte si termín tu, urobte toto. Hej, častokrát sa stretávam s tým, že je tá taká všeobecná tá výzva.
že namiesto toho, aby som napísal zajednajte si stretnutie, vyberte si termín tu, kliknite sem, tak je, že kliknúť na odkaz. Zajednať termín. Hej, to je všeobecné. To nie je kvázi ten prikazovací štýl. Hej, a ľudia sú na to zvyknutí. Jednoducho, lebo od malička nám, toto je trochu z psychológie za tým, od malička nám kázali doma robiť veci. Hej, vylož umývačku, pozvesuj prádlo a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ľudia sú zvyknutí na tento štýl a reagujú naň. To je presne to, čo chceme, tú reakciu. Varovanie môžete zdôraziť dôsledky, ak nepodnikujú tú akciu. Čiže čo sa stane, ak teraz si nezajednám ten program na chudnutie? No, zostanem v pôvodnom stave. Nič sa nezmení v mojom živote, budem stále zažívať tie problémy, ktoré zažívam aktuálne. A Boh vie, koľko sa to bude ešte ťahať so mnou, hej. Možno priberiem ešte viacej. Bude to ešte horšie. Čiže všetky tieto dôsledky tam treba tým ľuďom povedať. A PS pripomienka, toto sa používa hlavne kvôli tomu, že 2 sekcie na stránke sú najviac pozerané. Je to prvá sekcia, kde je nadpis, grafika a tak ďalej. A druhá najpozeranejšia je koniec stránky. A je to kvôli tomu, že ľudia, ak sa im nechce najskôr prechádzať celým tým procesom, ale jednoducho niektorí ľudia chcú vidieť to, čo je na konci tej stránky, to, čo ponúkame, koľko to stojí a tak ďalej, hneď teraz, okamžite, ako prídu na tú stránku a zaujme ich, tak dáme do PS pripomienky, sa oplatí zhrnúť všetky výhody a opäť ich vyzvať k akcii. Hej, môže to byť v krátkom znení. To je koniec tejto prezentácie. Budeme určite robiť takéto série. Mám pre vás nachystanú celú radu aj o tom, ako robiť reklamu efektívne, ako spraviť stránku, ktorá premení ľudí na peniaze a tak ďalej a tak ďalej. Takže máte sa na čo tešiť. Odoberajte, aby keď vydám nové video, aby ste boli v kurze.